Už si ho mal. Ja nikdy neporazím Zurga. Porazíš, Rex. Už si lepší baz ako ja. Pozri, aké má malé ruky. Nie som schopný skákať a súčasne strieľať. Kde ho mám? Woody? Ha? Vydrž, cowboy. Woody, neublížil si si? Nie, som v poriadku, Buzz. Poviem ti, čo spravíš, kým sa vrátim. Treba vymeniť baterky. Spodné hračky nech sa vystriedajú s vrchnými. A nech všetci idú na prednášku, čo robiť, keď dieťa prehltne nejakú hračku alebo jej časť. Jasné? Jasné. Fajn, Woody, fajn. už si našiel ten klobúk? Nie, Andy odchádza každú chvíľu do koubojského tábora a ja ho nemám. Len pokoj, Woody. O pár hodín bude s Endym sedieť pri táboráku a opekať si skvelé, chrumkavé šperháčky. To sú špekačky, Buzz. Jasne, veď viem. Nevideli ste Woodyho klobúk? Nie je tu, pátrame ďalej. Trpaslík vraví, že v záhrade nie je, ale hľadá ďalej. V Molinej izbe nie je. Hľadali sme všade. Už ho mám. Máš môj klobúk? Klobúk? Nie. Moja stratila ušinko. Krumplička moja. Ty si ho našiel. To je skvelé mať doma takého veľkého, mocného krumplu. No, skvelé, fakt skvelé. Prvý raz v živote prepasiem koubojský tábor kvôli sprostému klobúku. Woody, pozri sa pod čižmu. Neblázni, Vary, si stojím na klobúku. Pozri sa, prosím. Vidíš? Nič. Len slovo Andy. Vidíš? Chlapec, čo to písal, si ťa vezme do tábora, či už s klobúkom, alebo bez neho. Prepáč, Bow. Vieš, ja celý rok sa teším na to, že budem môcť byť aspoň chvíľu sám s Andy. Krásne sa hneváš, Woody. Bow, nie pred Buzzom. Kašli na ňo. Slečna Bow, vaše ovce! Decka, tu je zálovej farby hračiek. Skvelé ponuky. Toto bude tá najlepšia. Mrknite sa na to. Člok, medveď. Rex, vypnite to, niekto to môže Kde počuť. sa to vypína? Západku, tak rýchlo do alovej farby hračiek. Stlač toto. Nenávidím to, kura. Teda, mám dve správy. Dobrú správu a zlú správu. Tak to vyklo. Aké správy? Dobrá správa. Našiel som tvoj klobúk, Woody. Klobúk, slinky, vďaka. Kde si ho našiel? No, to je tá zlá správa. Buster! Psi poplach. Všetci na miesta, pohyb. Woody, schovaj sa! Dobre, Buster, našiel si ma, fajn. Aký má čas? Je to nový rekord. Dobrý psík, sadni. Ruky hore. Mám ťa. Si dobrý psík. Komu budem chýbať, kým budem preč, ha? Komu budem chýbať? No komu budem chýbať? Tak si to tu pekne užite. Ahojte v nedeľu. Všetko mám vyzrieť. Ruky hore! Naučím ťa to neskôr. Hej, Woody, tešíš sa do tábora? Andy, zlato, poď už, o 5 minút odchádzame. O 5 minút.